najkrúcejšia, najodvážnejšia a extra vyzývavá niekoľkosegmentová prekážka nášho Angličáku. Monument s dĺžkou viac ako 30 metrov, ktorý pre vás aj tento rok chystá výzvu, na ktorú veríme, že nezabudnete. Zoznamte sa s najdlhšou OCR prekážkou na Slovensku, Angličáci, ktorá bude opäť iná, dlhšia, vylepšená a vynovená. Zoznamte sa s prekážkou Angličák Tarzan Combo. Cieľová angličácka čerešnička Angličák Tarzan Combo je nakombinovaná tak, aby nebola úplne jednoduchá, no aby ste ju zároveň dokázali zvládnuť. Chvíľami sa síce poriadne zapotíte, no nájdete aj také miesta, na ktorých si budete môcť aspoň trochu oddychnúť. Aj keď ľahké to určite nebude, veríme, že väčšina z vás na jej konci zazvoní na zvonček. Cieľom prekážky je prejsť jej všetkými segmentami bez pádu, bez dotyku končatiny so zemou a v prípade profi verzie aj bez akejkoľvek pomoci. Ide o penalizačnú prekážku vo verziách OCR Profi a OCR Training, kde za jej nezdolanie zaplatíte Angličákmi. V prípade nezdolania prekážky Profi pretekármi bude trest za jej nezdolanie trojnásobné množstvo Angličákov. Vo verzii Fun to máte, ako to už u nás býva zvykom, opäť beztrestne. Tešíme sa na vás, Angličáci.